Som grécko-katolícky kňaz a zároveň som lektorom Binningsovej metódy, ktorá patrí medzi prirodzené plánované rodičovstvo. Poznanie tejto metódy mi veľmi pomáha v mojej pastorácii ako kňazovi, hlavne v pastorácii rodín, pastorácii manželstiev a tým, že som sa ju naučil a že som investoval čas pre vzdelávanie v tejto oblasti, tak vnímam to, že Boh mi dal dar byť nápomocným pre mnohých manželov a viac im rozumieť. Ako kňaz v pastorácii sa stretávam s mnohými manželskými pármi. Tým, že zároveň slúžime v službe manželským párom na manželských kurzoch a zároveň, že som kňazom v Centre pre rodinu, tak mnohí manželia prichádzajú za nami s rôznymi problémami, s ktorými sa stretávajú. A som vďačný za to, že práve poznanie zodpovedného rodičovstva, konkrétne Binningsovej metódy, mi otvorilo oči preto, aby som mohol dobre nasmerovať manželov v zdieľaní ich vzájomnej jednoty v manželstve.